Čo je to BeePup a ako ho používať? Existujú dve verzie. Prvá verzia a nová verzia Pro. Rozdiel medzi nimi je, že Pro vieš využiť aj na 20 mm boilies, tak aj na 24 mm boilies. Vďaka vymeniteľným vložkám. Pri prvej verzii musíš mať dva rôzne BeePupy. Využiješ to na dve boilies pod sebou, na panáčika, ako aj na jednu samostatnú guličku. Balenie obsahuje samotný BeePup, škrupinu a dve sady vložiek, jednu 20 mm a druhú 24 mm, ako aj naberačku. Výmena vložiek je jednoduchá. Zasunieš škrupinu správneho rozmeru a zatlačíš do spodnej časti, kde ucítiš kliknutie. Vyberieš si svoju obľúbenú pastu a naberačkou si naberieš akurátne množstvo. To vyklopíš do prvej škrupinky a takto to zopakuješ ešte minimálne jedenkrát, ak obaľuješ jednu guličku alebo na panáčika. Ak dve guličky, zopakuješ to 4 krát a naplníš všetky škrupinky. Teraz vložíš svoju montáž do jednej strany BeePupu. Dbaj na to, aby si to mal v strede. A teraz ju zatvoríš. Neboj sa prebytočnej pasty. Tá sa vytlačí von a naberačkou ju odstrániš. Ak si dal dostatok pasty, tak sa ti to hneď podarí. A výsledok vypadá asi takto. BeePup objednáš na nnbates.sk.